Čitateľský denník. Alexander Sergejevič Puškin, Eugen Onegin. Človek môže byť akokoľvek šikovný a nadaný, no v nefunkčnej spoločnosti sa aj tak nikdy nepresadí. Život v Rusku počas prvej polovice 19. storočia bol voči takýmto ľuďom veľmi krutý, čo Alexander Puškin ukázal vo svojom diele Eugen Onegin. Neskôr podľa neho Piotr Ilíč Čajkovský napísal svoju rovnomennú operu a v tejto časti Skultegu si k nemu povieme niečo bližšie. Ak si pri epizóde Kapitánova dcéra série #čitateľský denník dával dobrý pozor, o živote Puškina si už určite niečo počul. Tentokrát si teda autora predstavíme len z rýchlika. Po otcovi mal šlachtický pôvod, zatiaľ čo jeho matka bola vnučkou krstného syna a obľúbenca cára Petra Veľkého. Veľmi dobré zázemie a talent spôsobili to, že Puškina dodnes považujeme za jedného z najväčších ruských spisovateľov. O literatúru sa zaujímal už v rannom detstve, no tvorbe sa začal venovať až potom, čo v Petrohrade vstúpil do literárneho spolku Arzamas. V ňom sa dostal do víru veľkého sveta a spoznal liberálne myšlienky prichádzajúce z Paríža. Úplne opačnú ideológiu, podľa akej sa riadilo cárske Rusko, si osvojil viac, než bolo pre daný režim zdravé. Keď mal 21 rokov, z Petrohradu ho vyhostili pre jeho satirické básne. Cestoval po rôznych kútoch Ruska, no často sa musel sťahovať pre jeho nepohodlnosť a spojitosť s dekabristami. Vieš, akých ľudí označuje tento termín? Dekabristi boli odporcovia cárskeho režimu. V roku 1823 Puškina po intervenciách priateľov preložili do Odesy, kde začal písať svoje vrcholné dielo Eugena Onegina. Po 2 rokoch vypuklo povstanie dekabristov, ktorého sa ale zhodou okolností nezúčastnil. Nový cár Mikuláš I mu povolil pobyt v Moskve, kde Puškin žil pod dohľadom polície a pracoval ako cárov osobný cenzor. Po vypuknutí choléry bol nútený zostať na statku jeho 18-ročnej snúbenice Natálie Gončarovovej. Na tomto statku v Boldine sa vo veľkom venoval svojej tvorbe a keďže bola plná kreativity, toto obdobie Puškinovej spisovateľskej etapy dostalo pomenovanie Boldinská jeseň. Puškin bol dlhé roky v úzkom kontakte s cárom a v roku 1833 mu udelil najnižšiu dvorskú hodnosť, aby Puškinova manželka mala prístup na všetky dvorské plesy. V roku 1837 zomrel vo veku necelých 38 rokov na následky zranenia zo súboja s francúzskym dôstojníkom. Eugen Onegin je mestský elegán, ktorý nemá problém socializovať sa a jeho život tvoria večierky, oslavy a plesy plné pretvárok. V spoločnosti je veľmi obľúbený, predovšetkým u žien. Počase mu ale takýto život začne liesť hore krkom a všetko sa kompletne zmení, keď sa rozhodne presťahovať sa na vidiek potom, čo zdedil strýkovo sídlo. Spriatelí sa s básnikom Vladimírom Lenským, s ktorým má toho veľa spoločného. Hoci majú rôzne povahy, často spolu vedú literárne a filozofické rozhovory. Lenský ho jedného dňa pozve na večeru s rodinou svojej snúbenice, Olgy Larinovej. Do Onegina sa okamžite zamiluje Olgina sestra Tatiana, no Eugen ju nepovažuje za dostatočne kultivovanú. Tatiana robí všetko preto, aby získala jeho lásku. Napíše mu ľúbostný list vo francúzštine, neskôr mu vyzná lásku aj osobne, ale Onegin ju naďalej ignoruje. Tatianu to veľmi raní a kompletne sa uzatvorí do seba. V zime sa koná oslava Tatianiných narodenín. Onegin najskôr odmieta ísť, ale napokon ho Lenský prehovorí. Oslava je len v úzkom rodinnom kruhu. Onegin sa počas nej rozhodne Lenskému ukázať, že všetky ženy sú nestabilné, prelietavé a ľahkomyselné. Preto začne dvoriť Olge, ktorej to vôbec neprekáža.
Lenský začne žiarliť a otvorene vyzýva Eugena na súboj. V ňom ťaha Onegin za dlhší koniec a svojho priateľa zavraždí. Aby získal pokoj na duši, utečie od života na vidieku, aby mohol cestovať po Rusku. Olga sa onedlho vydáva za iného, no Tatiana stále miluje Onegina. Po jeho odchode z vidieka sa vyberie do jeho domu, kde si prezerá jeho izbu a knihy. Po ich preštudovaní si uvedomí, ako sú rôznorodé a konečne začne chápať Eugenov vnútorný svet. Pochopí, že jeho postava je v skutočnosti len zmesou rôznych literárnych hrdinov. Tatiana sa cesto napokon prenesie a vydá sa za petrohradské knieža a generála, zhodou okolností príbuzného Eugena Onegina. O niekoľko rokov neskôr ho príde Onegin navštíviť a pýta sa ho na krásnu dámu v červenom klobúku. Keď zistí, že ide o generálovú manželku Tatianu, ktorú pred pár rokmi sústavne odmietal, uvedomí si, o čo prichádza. Tatiana sa medzičasom v novom prostredí veľmi zmenila a jej elegancia a prirodzenosť vyvolávajú u Onegina túžbu napriek tomu, že je vydatá. Onegin použije rovnakú stratégiu ako vtedy Tatiana. Napíše jej ľúbostný list a potom, čo nedostane žiadnu odpoveď, jej vyzná lásku osobne. Dopadne však rovnako, ako predtým dopadla Tatiana, hoci Eugena stále miluje. Svojmu manželovi však slúbila vernosť a v tej sa rozhodne zotrvať. Po jej odmietnutí Eugen stráca zmysel života. Tatiana ho chladnokrvne opúšťa a zanecháva ho jeho trpkému osudu. Dielo je napísané vo veršoch špecifickým spôsobom, takzvanou Oneginovskou strofou, ktorá sa skladá zo 14 veršov. Prvé riadky románu napísal Puškin v roku 1823, dokončil ho až o 7 rokov neskôr. Pôvodne malo dielo 10 kapitol, zachovalo sa ich však len 8, pričom poslednú 10 zničil samotný Puškin, pretože obsahovala jeho revolučné a politické názory. Priebeh deja je pomalý, väčšinou napísaný formou monológu autora, a len občas sa v ňom objaví dialóg. Epiku na niektorých miestach striedajú lyrické opisy prírody a psychiky postáv. Puškin vyjadruje pomocou príbehu svoje myšlienky a s postavou Eugena Onegina sa bytostne stotožňuje. Vieš, do akého literárneho smeru zaraďujeme tento román? Puškin je vrcholným predstaviteľom romantizmu, do ktorého spadá aj dielo Eugen Onegin. Postavou Eugena Onegina chcel Puškin poukázať na vzdelaných a šikovných ľudí s potenciálom, ktorí nikdy nedokážu naplniť. Žiadne životné ciele, premrhané šance a nulové spoločenské využitie len vedú k Oneginovej osamelosti a uzavretosti. Spoločenské prostredie mu neumožňuje využívať žiadne z jeho predností. Jeho spoločenská vrstva je takmer nefunkčná a má zdeformovaný pohľad na skutočný život. Protikladom Eugena je Tatiana, spočiatku plachá, citlivá a dobrosrdečná žena, ktorá je zväzovaná spoločenskými zvyklosťami a názormi, sa vyformuje v hrdú a racionálne uvažujúcu dámu. Hoci Onegina nikdy neprestala milovať, dokázala si zachovať chladnú hlavu a nezahodila manželstvo pre chlapa, ktorému bola dlhé roky ľahostajná. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník. V nej sme spracovali 20 diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa, ak nás ohodnotíš aj na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni o nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.